Tri zložky, ktoré ti môžu zmeniť zdravie alebo ho ohroziť. Fosfáty, chlór, parabény. Všetky tri zložky sa nachádzajú v bežných pracích prostriedkoch. Ale pranie môže byť nielen účinné, ale zároveň zdravé a ekologické. A ja vám predstavím revolúciu v praní kapsule od Tiande. Kapsule sú bez škodlivých látok, neobsahujú fosfáty, ktoré znečisťujú vodu, znižujú hemoglobín, zaťažujú obličky a pečeň, zvyšujú riziko rakoviny a spôsobujú metabolické poruchy. Taktiež neobsahujú chlór, ktorý dráždi pokožku. Neobsahujú parabény, ktoré sú spájané s hormonálnou nerovnováhou. Niektoré štúdie naznačujú spojitosť medzi parabénmi a rakovinou prsníka. Sú bezpečné pre citlivú pokožku, vhodné pre deti, alergikov a ľudí s dermatologickými problémami. Sú dermatologicky testované. Majú ekologické zloženie, sú šetrné k životnému prostrediu. Minimalizujú dopad na vodné ekosystémy. Jedna kapsula stačí na plnú práčku, pretože má koncentrované zloženie. Sú vysoko účinné, odstraňujú škvrny bez agresívnych chemikálií, zachováva farby a štruktúru textilu. Kapsule sú v praktickom balení, majú jednoduché použitie, bez odmeriek, bez rozlievania. Pranie môže byť luxusné, bezpečné a ekologické. Stačí si len správne vybrať.